atmosféra, ktorá tu zavládne, zaženie aj tie mraky, ktoré strašili celú noc. A už sa nám to tu niečo dymí, niečo kúdolí a prichádza nám do stanice spomínaná, krásna, barná súprava rýchliku 932, ktorá mimoriadne dnes by mala v stanici zastaviť. Takže si ju vychutnajme takúto možnosť vidieť paru zapriahnutú za oficiálnym vláčikom. Nemáme každý deň. 498 vchádza do stanice, zahúka, pozdravíme. To je nádhera, vážení priatelia. Aj tak je pekný. Takže držte palce. A už nás rozprší maďarská mašinka, pardon, polská. Nešetrila vodou, ale je v cieli prvá. Ti idú. Áno. Rakúska posádka sa zoznamuje s prostredím vo zvolenie. Táto vo zvolenie ešte nemôžeme tu 100 metrov prísť. Poliaci opäť násilno. A Papagáj ako tretí. Maďarská posádka sa šetrí a Rakúsko si išlo vo Valtíkovom rytme. Ale nazvime to šprintom. Takže